Čaute, moje meno je Fortresák A moje meno je Striker, a vítame vás u informačného videa o našom kanáli, pri ktorom vám hlavne povieme, čo budeme natáčať, o čom budeme natáčať, ako budeme natáčať. Takže, z čoho budeme natáčať? Z Battlefieldu, z Minecraftu hlavne a hlavne nejaké tie FPS hry. Takže skoro všetko, čo si kúpime. A na čo nám vyjde čas, jasné, že? No, tak toto bude len také kratšie video a ešte som vám chcel povedať, že toto ešte natáčam so starým bandikom, ktorý nemám kúpený. Ale bude mať fraps. Chápete to? On si to chcel do mňa skopírovať. To je jedno. No a jak teda, že budeme teda natáčať z tých FPS hier, chcem tak dávať, ako bývajú na channelloch, také väčšinou. Napríklad ako Minecraft Box, ktorý točia občas. Občas? Oni netočia spolu. Oni majú iba jeden rovnaký channel, No nie? veď. Ale To nevadí. to je jedno. To je Nevadí. vlastne tak, že my chceme natáčať hlavne videá akože spolu, že budeme hrávať spolu napríklad Minecraft, Battlefield, ale budeme to nahrávať vlastne na jeden channel, ktorý budeme mať spoločný. Kto z vás pozná Smosh Games, tak určite vie, o čom hovorím. No. Hlavne chceme natáčať aj také špeciály, ako býva Advent, Vianoce a takéto, čo bývajú. To budú také špeciálne videá alebo zostrihy z nejakých videí, ktoré budeme chcieť natáčať. Alebo ktoré budete chcieť vy natáčať. Videá by sme, jak to máme teraz premyslené, by sme uploadovali každý týždeň jedno. Alebo tak po dve. Viac. Aj To je po jedno. 3, aj po 4, to je jedno. Podľa toho, proste. jak nám vyjde čas podľa školy a tak. No však keď nebude mať jeden čas, tak druhý niečo natočí, len No. takú nejakú babku, adventure alebo niečo také. Presne. A viete, čo je táto výhoda? Nekonečne naťahujú kábel, internetový kábel do izby, Halleluja. Halleluja. čiže konečne budem mať internet, čiže konečne budem môcť hrávať s týmto. A ešte bude taký špeciál z GTA 5, ktorú som si predobjednal a vyjde po prázdninách. Ja tiež budem natáčať na Xboxe, čo teda si tiež bude väčšinou také špeciály, čo na Xboxe ako budú Battlefield 3, GTA 5. Ty budeš točiť na Xboxe? No nie, vieš. Budeme teda takéto špeciály dávať, čož, ale vlastne najmä budeme natáčať. Padnul mikrofón. Dobratý. Najmä budeme teda natáčať z Minecraftu a z Battlefield 4. A to by malo byť všetko pre dneskajšok. Dúfam, že sa vám táto informačka Ľúbila? a pochopili ste ju. Jak sa vám ľúbila, tak jasne, že dajte dole pod videom je like a subscribe. Keď dostaneme 10 lajkov, tak bude špeciálne video, alebo tak skôr, že challenge, ktorý... Challenge, ja sa nebudem odhalovať. Nemusíš. Takže vedávam, kto nedá like. Vedávam. No, takže my sa s vami lúčime. Lúči sa teda s vami Striker a Fortresák. A čaute!